Krásna hra. Však. Ja toto si ideme zahrať dneska, takže super. To sú jaké sú dáme nejaké. Dáme si normálnu mapu. A čo robí s našim prvým kamarátom Jožkom? Nikto nevie. Takže dáme si tu Jožka. Jožko je proste Jožko. Nemá nič. Ideme vyskúšať toto je tu nové zbranie, čo to je. Takže toto Jožko zničilo. Jožko, neutekaj mi. My sme vyskúšali zbranie. No dobre, Jožka je mŕtvý. Hurá. Hahaha, mňa nič nezabije. Že vraj nič, he? Tak uvidíme, Jožko. Ty ma chceš zabiť metlou, hambi sa? Nehambím. Toto je najsilnejšia zbraň, ty kokos pomaly. Krása. Dobre, Jožko je dúfam, že je mŕtvý. Ale viete, aký je Jožko. Jožko sa zase teleportne späť. Lepšie. Úplne zhor. Dobre. Dobre, toto je najsilnejšia zbraň. Čo to je, ako máme tu ďalšiu stavku? Mutácie. Nemá tu šikanovať, budú mu raz 10 detí. Wow. Takže toto je experiment 100 000. Dobre, experiment 100 000 si hodíme tam. Experiment! Dobre, experiment 100 000 trošku vyšiel z ruky, nevadí. Dáme experiment head. Ďalšie je toto tu taký duch v čarimari fuk. Jo, duša, poď sem. Jožko, som konečne voľný. Jožko ušiel. Nech sa hanbí, Jožko. Takže, čo to je toto? Čo ja viem? Čo je? Jožko. Dobrý Jožko. Počkaj ešte raz niečo. To som vyskúšal, čo to robí. Mám dobrý klip. Mám dobrý. Michael Jackson Moonwalk. Pozri na to. Krásne. Jožko naspäť. Migaj. Dobre, Jožko sa vyparil. Jožko preč. Jožko preč. Jožko preč. Jožko preč. Dobre, krása. Dobre. Čo tu ďalšie dáme? Super. Dáme tu balónky. Čo tu je ďalšie? Lepidlo. Super. Zalepíme ťa. Čári mári. Fú. Takže Jožka je takto si sa dobre lepíme. Dobre, Jožko, čári mári. Fuk. Tu nemám každú kost. Výborné. Vyčistíme všetko. Teraz dáme Jožka 2. Jožko 2 hotový. Čo je ďalšie? Svietiace. Fuj! Lepšie. Spíke. Čo asi toto bude robiť? Teraz dáme Boba. Si spíke. Počkaj, ja si niečo vyskúšam, že keď je to... On to napichne. Super. A teraz dáme Boba. Ach, Bob. Nech sa hanbí. Sú to stavky už poznáme. No už. Bob, nech sa, aby si bol šikanovaný. Takže.
Nebudeme ťa šikanovať. Počkaj, zastavíme to. Som raz. Dobre, Jožo, tebe sa nič nestane. Teraz robíme veľmi ľahkú vec. Dobre, krása. Teraz toto. Blbé reklamy, kto by ich mal rád. Dobre. Tak. Dobre, Jožo, nebudeme ťa robiť zle. Dobre, všetko head. Dobre, tuto si dáme pán tomáto, potato. A pán potato, tak milé svoj život, tak pod seba hodí granát. Lepšie vypadne. Teraz čo ja viem, dáme si TFFoman a je tu taká inakcia. Tak pozri to na to. Pozri na ňu. Dobre. A mňa zhojila jedna taká vec. To dáme si tu každého typka a mňa zaujala toto tu. Mutácia. Pozri na to. Takto 5 krát každého takto pomutujeme. To je druhý. Tak víta. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, 5 krát. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre. Jožo, naspäť na miesto. No, ukáž ty. 1, 2, 3, 4 a 5. Mutant, vypadni tam. Takto, ďalší je kto? Kaktusák. Časť. Jedna, dva, 3, 4, 5. Ty strašne normálne. Vypadne späť. No na teba som zvedavý. Toto zatiaľ všetky naše mutácie. Dobre, nebudeme šikanovať. Proste dáme 5 mutácií. Čo to máme tu po mutáciu? 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Dobre. To ťa to nechcem chvíľ preč. Chcem vyskúšať, či toto telo ešte môžem namutovať. To telo viem zachrániť. Jožo žije. Jožo.
Dobre, Jože necháme na pokoji. To je taký silný. Tento sa nedá skoro zabiť, ukáž. More, daj tie reklamy. 1, 2, 3, 4, 5. Koľko je? Chudák. No volá mi oco. No, takže budeme ťa šikanovať. Dobre, už poďme toto je to šikanovaný. Tak umrie pekne, pomalu, smrťou. Takže musíme nájsť jednu vec. Je to vodná pištoľka. Nachádzať. Dobre. Inekcia. Už asi viete, čo chcem robiť. Dobre. Dobre, budeme sa kúkať, ak sa pekne rozloží. No tam teraz dáme sem. A posledného, čo robíme, je oživíme. Dobre, mutant. Prežiješ. Nie, mutant, to je guľa. Chudák. Dobre, už necháme na pokoj. Dovi!